Výtvarného táboru, ktorý sa tradične organizuje v Padine počas augustových slávností v organizácii obecnej organizácie invalidov práce, tohto roku sa zúčastnili maliari z Banátu, Báčky a Sriemu, ale aj Belehradu. Padina je jedným z troch centier, kde sa tento umelecký projekt realizuje pod záštitou Zväzu invalidov práce Vojvodiny a Zväzu invalidov práce Srbska. Z roka na rok to rastie. My máme teraz 39, ale takých 6-8 maliari, čo chceli prísť a sa znemožnení svojima problémami, ktoré ich zastihli medzi časom. V Bielej cerkve nám prišli z Vršca, z Plandišta, do Sečne nám neprišli, z Kikinde sa nám tu, zo Zreňaninu, tiež sa z Pančeva, štyria maliari. Takže tu sa veľade 28-9, našich je 12 do 14, Padinčanov a Kovačičanov. Zúčastňujem sa už na 5-6 krát. Ináče žijem v Kanade a chodím domov do Kovačici na 2 mesiace, tak každý rok sa zúčastním, ma volajú. Sa tam možno organizujú takéto kolónie? Áno. Je to tam dosť Slovákov, aj z Jugoslávie je to. Tak sa stretávame. S tým, že som sa presťahovala na Slovensku, už 8 rokov tam bývam, a takéto podujete mi tam chýbe, pretože no, nehovorím, že tam nemáme spoločenský akože život, ale nejak aj kvôli práci nestíham ani maľovať, ani takto ako byť v takomto umeleckom spoločenstve, tak toto mi vlastne chýbalo a preto som sa zúčastnila. Maľujem vodu, akože bodyzam. Som si doma pripravila, pretože by som tu nestihla s tým, že no akože chcem sa aj porozprávať s každým umelcom, takže nesiela by som sa venovať obrazu. Voľa, keď som bol zemlý poľnohospodár, tak najviac maliem poľnohospodárov. Kone najviac. Voľa, keď som mal kone. Pozrieš ešte traktora, tak. Ale všetko som sa naučil. Dosť dlho maliujem. Koľko dlho maliujete? No, viac ako 50 rokov. Som sa naučil tak od starých oných maliarov. Zuzana Chalupová, Martin Jonáš, a tak mi trocha pomohli, ako sa narábajú s onýma farbami, a tak som ich zakcel. Myslím, že obrazy sa v každom nasledovnom výtvarnom tábore krajšie a krajšie. Tieto obrazy, to sa len dnes vyloženie, tak výber voľaky obrazov, ale my sme obrazy nosili 10-15 do Plandišta, keď mali svoju slávu, invalidská organizácia. 25. augusta máme ísť do Bielej cerkve na sportské hry. Tiež máme ísť 28. augusta na Veľkú gospodu do Vršca. To, kde Seča, neviem ešte presne, kedy nás zavolajú. Tak ak pán predseda ma zavolá a povie, donies aj obrazy, dohodneme sa, koľko aj to odniesieme, tam urobíme takú výstavu. Výtvarný plenér v Padine je udržiavaný s finančnou podporou Ministerstva práce, zamestnanosti, bojovníckych a sociálnych vecí, takisto obce Kovačica a početných sponzorov. Účastníci kolónie, ale aj všetci návštevníci mali možnosť si pozrieť i diela vytvorené na minuloročnej kolónii a diela Vesny Kuchárikovej maliarky z Padiny. Pre milovníkov maľby bola toto príležitosť stretnúť sa a robiť to, čo ich najviac baví, zaoberať sa umením v príjemnom prostredí.